Čau ľudia, vítam vás vo videu. V dnešnom videu si otvoríme 3 tieto česty, takže poďme na to. Poďme. Možno nejaká prizmatika, či bolo, že nemožné. Dobre. Máme aspoň jednu secret chest, čo je docela dobré, takže môžeme otvoriť. Dobre. A teraz ideme zase climbnúť niečo a máme nového peta. Secret, takže on bude niekde pod exotic. Tu je. Niekde úplne dole. Kde je to pet? Je vlastne to je vozidlo. Tu môžeme hľadať tuto medzi vozidlami. No. A je tuto, budeme taký cowboy. Patrick Horse. Je ako docela prepracované, že uvidíme, jak skáče. No, skakanie je nič moc, ale ako docela dobré. Je to docela dobré, takže my si tu kúpime Point Shope, toto. A ideme to uploadnúť jednej exotike, ktorú vám hneď ukážem. Je to exotika, ktorá docela dosť vzácna, takže hneď vám ju ja ukážem. Je to Krakena, už máme Shiny Wumbo. Ale čo nemáme je táto Mega Hydra Karen. Takže my si ju takto vymeníme. A teraz jej dáme ten point vec. Tu point vec jej dáme. Takže vieme point Shiny Wumbo. Takže máme Shiny Wumbo. To je docela dobré. Lebo takto. Dobre, dáme si ju naspäť a teraz jej dáme trošku jedla. Ako ja tu mám docela dosť jedla, takže by sme mohli trošku nakrmiť. Tu máme toto jedlo, dáme sem trošku. Trošku jedla sem dáme. Čakať. Tak dáme sem takých 10. 54. Dobre, tak to dáme 27 a tak to dáme čo mám 10. Tak to 5. Juj, to je veľa, tak dáme ten power. Power dáme, nebudem míňať jedlo. Tak dáme radšej power. Tým mám akože 25, takže no stress. Toto je boom 60. Dobre, máme tu hotovú tú Mega Karen. Toto neviem nejako urobiť, mi to nefunguje, ale pokúsim sa, takže čaute.